Takže zdravím vás u veľmi špeciálneho videa. Ako prvé, hneď sa chcem len ospravedlniť za to osvetlenie. Ešte stále to nebolo moc doriešené, takže to tu mám tak celkom dosť, že na sedláka osvetlené. Ale tak snad sa dá aspoň nejako na to pozerať. Ono už po sviatkoch to nejakým spôsobom doriešime. Šťastný nový rok! Jej! Áno, presne tak, rok 2018 nám prešiel ako voda a stalo sa zaň celkom dosť vecí na tomto channeli. Na konci minulého roka sme mali asi 200 odberov, teraz ich máme už skoro 800, čo je akože nechápem vôbec. Anyway, tak ako asi minulé 2 alebo 3 roky, som si aj teraz pre vás pripravil kompiláciu takých najlepších momentov za tento rok. A toto je asi zatiaľ najlepšia kompilácia podľa mňa, čo bola. Tie predošle boli také celkom, že i keď tá predošla bola celkom dobre urobená, ale bola zbytočne prehrotená. Čak posúdite sami, takže myslím, že ja vás tu nebudem viacej zdržovať a môžeme sa asi pustiť na video. Brum, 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 brum. Dobre, necháte nás tam dojsť, jak? Alebo oni... Jak ťa odfúklo. Ale to je 4. No ja za to nemôžem, že Ogi jazdí na takých nezvyčajných miestach. Nezvyčajných miestach? To bola taká nezvyčajná. To znelo divne. Ogi je taká nezvyčajná holka. Holka či holka? Oboje. A ty to jak víš? Je to tam možné on, už? On to robí na schvál. Nerobím to na schvál, ja to robí dávam jemu. Tak tá bomba bola oné na strede cesty. Ale, tak teraz počkaj, teraz nechoďte tu. Ja si berem... Ideš preč. Ja si berem launcher a teraz... Dajte si tank battle. Kto sa priblíži, tak zomrie. Prečo tá, ty tady máš čo robiť, ani zase čituješ. Dajte si tank battle. Áno, nie, prečo ma to zvolilo? Ty povedal, že tu nemáš chodiť. Ty tam nemáš čo robiť. GG. Wow. Tak toto troška eskalatovalo vyššie, ako si čakal. Ty čo tu po mne strieľaš? Aha, testujem, či to funguje. Aha, na mne. Ja nechcel otočím. No. Ja sa zvieta na klavesnici mimochodom. Vidím to na smyšle. Hej! Ty si kokot? Ty si to ešte nedal? Dal, ale iba raz. Ale to nedáte určite. Si si istý? Jebo, teraz keď sa tu tieto dvere, tak... Dobre, easy. Prvý. Jeboj. Keby tam nebol... Počkaj. Ja, jasné, ono ti to dalo first. Jebo som bol first, ak si slepý. Marta. Out of strokes. Out of strokes. Pro... Nie. Ale oho, nahoho, jaký čo, nie, stoj. Neboj. Veľa sa ešte, keď už to preskočil párkrát, tak by som sa nehneval. Ja budem out of strokes. Prosím. Ale ja chcem to aj dneska dokončiť, počúvaj ma. Poček, ale nech ja out of strokes, ja budem mať... Daj R, ja budem prvý, ja budem prvý. Nie, yes. Yes, yes, prosím. Out of strokes, nie, yes. Yes. Látka, či to lami. Yes, ja som... Ale... Nie si. Nie, nie som o jeden jo, bod, ale dobre, mám šancu. Nie, až mám len rýchlo rush, za čo si, toto si vezmem. Ne, Ježiši Kriste, čo som si zase zobral? Kvetinač. Nie, ja som, to nemôžem to povedať, ale keď ma niekto uvidí, tak ma instantne zabije. Dobre, tak idem radiť všetkým. Rýchlo. No, takže kto je tu medzi ja sa musím rýchlo, ja som si... Ja, tak som proti Ogi, tak toto bude. Hello? Ja. Hello? Dobre, takže vonku, hello. Pod tým autom. No, pod autom ne, nikto nevidím. Ne. Aha, vonku, volákdo v tých kríkoch na 100% musí byť. Už sa to tam strieľa, všetko to tam vybuchuje, bum. A ja som sa premenil nechťac na onu, na rúru a zasekol som sa. Rúra, dobré slovo, rúra. Ja som rúra. Sa chcel zmeniť na toaletný papier a zmenil som sa na... Rúra. Ale ja som tu ten zlý, že áno, čo každého hej, zabíja. Áno, lebo ja som tu chcel byť Ogi vzadu. Ale jak to je vlastne možné, že môžeš nosiť 25... Nie, to čo sa stalo? Prečo? Ty si mi rozstrelil gumu? Aha, debil. Ogi sa už učí celkom. Ježiš, si to, čo tu ona pomiehate. Ale toto je akože celkom dlhý rejs. Ale ja idem stále s deravou gumou. No však tak si zvýkol, tak si neviem. Tak mi je nepríjemné. Je to hard? Veď ak tam, vy tam máte hore tie tyčky, nie? Tam sa búchnem krídlom a som mŕtvy. Jaké tyčky? Iba taký červený ony. No a však o to sa môžem... Keď máš beďar. A Ogi už spáchala samovraždu. No vidíš, o tomto som hovoril. Okej.
Emergency! Umrel som. Jeboj. Keby som sa skorej launchnul, tak by som to dal. Aha, on odletel na predošlú mapu, ja ho tam vidím. Ja si dám na ňo onú kameru. Wow, vidíš ma? Áno, ja sledujem ťa v živom, teda v živom, priamom prenose. No, no máš, musíš to dať, inak si out of stroke. Aha, on má teraz poslednú ranu. Aha, jeboj. Jasne. On to dal! Čo? On to dal straight in úplne, že ani nešiel mimo. Umri, ne, pomoc, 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 pomoc. Ne, ja som zaseknutý. Ja ťa namážem strojí cesto. Hoho, jaký... To bolo dobré, jaký hitman kill. Ty tu neskúšaj hlavne nič na mňa. Dobre, dobre. Min! Ty buzera! Dobre, ja som tiež vyretel. Áno, áno! Áno, nice. Nejdeš nikde. Ja som ho odsunul. Ja som nič nespravil, som som... Oh, zaujímavé, to nové pozadie. O, tie magia tejto... To sa aha. Bude určite meniť. Mhm. Okej. Okay. Mňa aj napadlo, že to tak asi bude fungovať, ale už bolo neskoro. Ja, že to pôjde skôr. Bang, bang. Dobre, tak ja som teraz takto naštelovaný. Na koľko ste to dali? Na 5. Dobre, poď. Čo sa stalo, ja som to... Nie, ja som to... Čo sa... Pozri! Fak si tu nebol? Pozri, čo som spravil. Ja som proste sa odbamsnul od toho a preskočil som to. Dobre, ja teraz počkám, jak sa mi hento otočí. Teraz to na čo si? Teraz. Poď a teraz rýchle, lebo sa to otočí ešte. Nie, on sa to stihne otočiť. Poď. Ne, rýchle, nie. Prečo? Aha. A táto hra ma nenávidí, ja to odinštalovávam. Ja som videl, že si to má otočené do jamky. Ne, stoj ty mamre. Chlapci, čekujte ten... Wow. Dík, ja prídem z druhej strany. Wow, ale ja som sa teraz dobre nastavil. A ešte si ma lepšie nastavil, takže díky. No, máš zač, to mám u teba. Musíš tam zavadzať. Hej. No. Jesus! Dobre, ja dám Erkora. Ja som dal Erko, ja som chcel dať Fko. Teraz to doletím. Dobre, ty to máš second place, tak... Čo? No. Ha! Yes! Jebo, prosím nie. Easy! Ty odpálil 3 miny naraz, ty žiak. Jebo. Ste mi nešimol. Díky, Jatky. Aspoň druhé miesto si mi zaistil. A to sme len na 12. Počkaj, ty už ideš ďalej? Huh? Ty podvodníčka, na tomto sme sa nedohodli. Kamo, je tu 54 checkpointov. A teraz si sa Jatky jak pre Boha zabil. A sme len na 14. To ideme ešte raz. Počkať! Čo si? To bolo jaké? To si jak dal? Boha, počkajte na vietardí. Toto pôjde do intro sequence. Intro čo? Tak vy máme. Však, whatever. Dáš, ale musíš ísť. Takže s čím? Ty si kráčil, keby sa nič nerobilo. Nerob! Čo? Nerob! Počkaj. Tak ale prestaň. Ono sa dačím si taká sranda spraviť, ale neviem, jak sa to robí. Ne! Nice! Namarír. Čo to mám ja robiť, ako by som... Počkaj, ale drží sa. Dobre, ale stále máš ešte oných dvoka. To čo bolo? Ešte si tam mal ten billboard. By si bol už dead? Áno, nice. Dobre, teraz checkpoint. A fialo... Ty idiot! Ja som ti nič robil. Ja som videl, len ak ťa to vystrelilo zrazu. Ty som vás proste. Teraz som ti nič neurobil, teraz som bol... Teraz si sa predo mnou, ja som tam nemohol doskočiť. Ty tam čo robíš s tou klávesnicou, mi povedz. Nie, tu kto si je? Nie, pomoc, ja zomrem. Nie, pomoc. Tam... Ne. To je za to, že nás Shadowko opustil. A tu je ďalší. Znič ich. Pomoc. Nie. Ja chcem žiť. Prežiť. Aha, a ja tu zomrem, ja som, pomôž mi. Jakým vystrieľal. Ožil ma. Tu boli tam zbraní, sakra. Pozri, a ja tu ne... Veď, ale... No veď, preto. A pozri, koľko tu je veci na zemi. A ja iba tam prídem, tam kto si stojí a ja na ňo skúšam je. Newfik, poď, ideme na Newfika, to mi nevysvetlá. Ok, môžeš mi teraz skúsiť rozstreliť pneumatiky. Otáča. Tak když prekážiš. Ale čo tam robíš furt? Mám ťa vyškoliť? A máš to. Ty hajsel. Ogi, ty sa nesmej, lebo aj ty môžeš dostať. Ne. Dobre, ja si ťa takto poistím, počkaj. Vidíš to?
ja ťa nabustujem a ty ťa potom zabiješ a vyhraješ. Ja si ťa chcem len poistiť, že keď budeš robiť blbosti, tak ťa odpálim. Aj. A vieš, a možno som si ťa... A nehrasal tento resty, už mi bude nejaký povedomý. Nie, pomoc, mne tu BMX-ka zavadza. Ale toto je jedna proti dvom, to sa ono nedá. Hej, no, jedna proti... Vlastne, hej, budem ten... Nie, pomoc, bež, nie, nie! Dragon, musíš to dať. Ne, Dragon to nedá. Ja som vedel, že to... A pozri, oni bežia teraz za rovno spolu, to je také romantické. Pozri na to. Á, bang, umri. Ne, ja ty si ja zabil, až to čítuje. Čo, však veď to ťa sanitka ona je priondila. Ne, ty si mňa... No však veď, nebo som zostredil tú sanitku. To mi nevychádza. No však veď, ja neviem, proste to tak funguje, umri. Zober si... Pre, poďte sem, voľak to ku mne, ja si tu robím zatiaľ elipsy. Nie. Čo? Okay, nie. No. Ale veď prečo? Ja sa chcem hrať s niekým. A to ja nie. Ale s tebou nie, Dragon. To čo bolo? Ja sem skočila. On ma zhodil z motorky. Ja sem skočila, ako že mňa zabil. On ma normálne zhodil z motorky, ja som do neho nabúral, som spadol z motorky. To som ani nevedel, že sa tu dá vôbec. Aha. Fornety prestal pracovať, ale však všetci sa hýbu, tak komu prestali to Fornety pracovať? To však, ale nech sa hýbe do boku. Wow, zase hashtag epický počítač. Dobre, však toho nepotrebujeme aj tak, on je... Však ale v pohode nikde furt sama nevidíš. Co on je slabý, ja ho nepotrebujeme. Hej, ja to hodil na plochu. Lol, ja ho chcem zbiť. Co bylo? Proč? Lol, on zemrel, on sa odpojil, tak to asi nehalo jeho veci. Ale hej, zase mi tu nehaj niečo. Ano. Čo pištíš jak tela, prosím ťa? Tak. Tela píští? Nie. No? Ale máš to vedecky dokázané americkými vedcami? Americké vedci dokázali všetko. Ne! Čekuj na to! Ja som cúvala akurát. Čo si? Cúvala. Kokos, to bolo krásne. Ale však to ani nevedia. Nie vôbec. Toto som mal úplne vykalkulované. Ty si išiel ku mne, však ja som stál na mieste. Ale aj, teraz to dáš, poď. Máš ešte minútu a pôl, to je v pohodičke. Nedá. Nice! To neviem, jak sa mi podarilo, ale nice. Co to bylo? Ubel? Ešte máš dve cesty na výber, môžeš ísť aj doprava. No ter, počkaj. Nice, oh. All in one. Ale to si ani srandu nerol! Ty kokos, mňa to nebaví. Na čo som to zapínal? Ale ja som cheatoval v tejto hre kedysi, že áno? No veď, ale teraz si tie mapy ty zapínal. Ja som tie mapy v živote nehral. A tak to vidíš to čo? Hej, mám to teraz tam, ja kúkam nece správa veľké, ja ho úplne ignorujem. Toto vyzerá sa vám pohode, bo nemám ti to kde dať, tu máš malo miesta na to. Počkaj. Sme to viac menej dali. Dobre, teraz posledné čo musím spraviť je chytiť sa sem. Už by som to dal možno aj odtiaľ, ale neviem to radšej riskovať, radšej sa chytím sem. A teraz sa len dobre odraziť. A... Ho! Nie! Si robíš srandu. Ja som tak vedel, že to tam pofejlím. Toto tu je... Ale čo je na tom ťažšie? Ty kokos! Dobre, nice, mám celkom takú, že relatívne clear cestu, takže... To? Nie! Mne tu spadol autobus do cesty. A zase mi tu spadla dodávka do cesty. Že, no tak tu mám relatívne klidnú cestu a potom... Clear cestu, ale tak... A hneď autobus. Nie, a zase, veď ale... To tu dal, kamo. Veď ale tak ja to nevidím nado mnou padať. Dobre, koláč. No sa prevrátil, nie. Ty to ma chcel obalamutiť, ale mu to nevyšlo. A už sme všetci traja u seba. Ja sa prevrátil. Nie, som sa zabil! Takže tam buchnem. Ne, prevráť sa! Poď, hoď ma tam! A nie. Ja som umrel. Vedel, že ti nechám druhé miesto. Nie, ja som... Chápeš, ja som vyskočil pred cieľom. Ja som si to ešte našimol. Ja som schválne vyskočil pred cieľom a on ma to za... Toto je na budove, dobre, easy. Tu ma zase vyčasu. Tu ma zase vyčasu. Z 5 krát minimálne. 1 minute 37 seconds later. Ne. Utekaj. Ja sa musím schovať trošku, hej. Ja sa to nemôžem. Ešte som celkom... Ja mám tretiu teraz. Tak mal som ani iba dve. Mňa poslal ten typeček pusinku. Cikoky, aspoň niekto.
počkaj, ty si... Ja som vás trafil každého po raze, ale... Idem do plava. Ďalej to nevyšlo. Jau! Ogi. Počkaj, teraz vieš tom, že ťa musím krásne snajpnúť. Jak len liezla na tej helikoptéry a zrazu, že no. Nemôžem mať dve helikoptéry proti sebe, to by bolo nefér. Dobre, snáď nás nevidel. Ja tu zavrem dvere. Tak, plesni s nimi zase. Úplne s nimi pleskni. Teraz. Idú otvoriť dvere, dobre. Tak sa s ním zase stretnem niekde. Prečo? To je žebrák, on proste, on mi vždycky... No jasné, zase som mŕtvý. Uhni. Jasné, vymeň si one, utekaj niekde proste, bež. Hlavne... A no, to už sme rip proste, lebo to keď sa stretne s týpkom, už tak vieš, že si v prdeli. Rýchle, a do skrine. Otváraj, rýchle sa schovaj, kým tu vojde. Prečo mi toto robia všetci? Nebol by asi moc nadšený, teraz som prešiel pred Ogi to, čo bolo. Nie, ona sa dostane na koniec normálne. Ha! Yes. Čau. Čau! To čo bolo? Teamwork. Ja som Ogi zablokoval spredu, aby nemohla ujsť a Toasty ju dal zo zadu. Ja sa cítim utlačená tady, lebo to sú tria chlapci. Dáme si ešte jedno kolo. Jaký short monster ti tu nakreslím? Majka Vazovskýho. Neviem, ako si predstavuješ pod tým. Proste takto tu ti dám jedno oko, hej? Dáme mu ešte... Prosím? On to... Čo? Ja som len tak random, že short monster, takže Mike Vazovský je proste taký malý obľúďák, takže ho nakreslím a ono mi ho uzná. Dobre, keď myslíš. My budeme kamaráti tuto s Googlem, on mi rozumie. Kedy sa cítim, že Google je jediný človek, čo mi rozumie. A smutné na tom je, že on ani nie je človek. Tuto je proste, chápeš, to už akože absolútne netuším, kde sa nachádzame, takže toto asi môžem rovno otvoriť mapu, niekde randomne to tam pacnúť, lebo... Stratená. No presne tak sa ja teraz cítim. Ja sa tiež teraz cítim úplne stratený. Tu v tej stratenej. Ja som stratený v stratenej. Nájde mi toto vôbec na mape, akože tu ani neviem, či sa mi to oplatí vôbec na mape hľadať. Takže toto určite bude na východe, hej, to akože, to mi ani nehovor, že nie, to tu... The poor shoot. Dobre, toto bude trošku drastické, ale je to niečo, čo by niektorí určite vyhľadávali. No jasné, že to je prvé. The poor shoot die. Celkom akože morbidné, hej. The poor shoot get help. Tak nie. Toto nebudem odpáľovať, ma to odhodí ešte niekde preč. Dobre, nice. Pristali sme síce neúplne k jamke, ale aspoň niekde, čo už... sa k nej dá celkom easy dostať odtiaľto. Dobre, takto. Hore. Nice. Nice. A rovno do jamky. Nice. Máme počase race na motorkách. To už vidím zase, že tu mi už niekto dá oné. Hlavičku nejakú, tuto zo zadu, keď sa zapnú zbrane a už sa zapli, takže... Jasné, že... Ty žebrák! Ja som to tak vedel, už som si chystal obušok. Ty žebrák, škaredý, no ty si skončil. Ešte tu nechaj bombe, nie? Čau ti, chlapci. Ja nesnažil respawn doma, to není fér. Jaže, niekto mi dá hlavičku, hej, plesk. Oným sekerom, či čím ma to rúknú. To je výborne načasované. Mohol by si, lebo ty by si ma tu len zabíjal, kus, ak chceš na mne niečo testovať. Potom, ako môžeš vidieť a pocítil si už, som si sem pridal jeden blade, potom z bokov sú ďalšie. Máme tu spajky. Čo sa stalo? OK, dobre. Máme tu spajky. Názor na ukážka. Oni sú také naložené, že ťa až vypúlo z nich. Hej, kde rob? Vedane je obrnené, však čo sa s ním bude stať? To čo je? Prečo? Prečo stále umieraš? Už do toho šprintovať, či ti to niečo spraví. Ale ak si utekal iba boom, de... Hej, mňa to zabije. No, ako môžeš vidieť, tuto mám krásne výfuky spajkov, čiže aj tie ti spravia damage. Okna sú v podstate zabarikadované, alebo jak to povedať. Potom tu mám dve 50 mm gany. Ty si sa koľkýkrát zabil. Ako môžeš vidieť, funguje aj predok. Počkaj, môžem si... Ja si vám vypalil trošku hore. Ja neviem, ako mám používať tie zbrane vôbec. To detonate znamená, že odpálim to vozidlo, alebo čo s ním spravím. Ale ako ja teraz skočím dole a ty ideš hore. Ďakujem! Ja skočím pre teba a ty ma rovno prejdeš. Ja vôbec netuším, ako to mám používať, tieto tu veci. Aha, ono je to tá... Aspoň budem vedieť, na čo sa mám pripraviť. Majky? Majky, poď sem. Čo, kde? Tuto, poď sem, tady kde sa mu to stroja s krabicama. No, a čo sa deje? Toto byla mi akože vysvetlíš? To není moje. Ne, a koho to je? Neviem, ale moje to není. Jakže, však to cítim, hej, na dotyk.
A toto červené mi ako vysvetlíš? Však to není moje. Si a toto potebu mi jak vysvetlíš? Ty tu stojíš rovno vedľa, tak ako... Ok. No a teraz zase tu je krev, ako... Tak my sme dobrí. Zase to začíname robiť bordel. To není dobré. Ja som si to tu aspoň zaparkované na boku. Ja som zabudol, že tam je medzera, takže sa to zrýpalo na zem. Počkaj, idem to zachrániť. Teraz je tu nejaká obrovská krabica, ktorej nevidím, čo je. Ejha, to sú slúchatka. Ty koky. Pozri, slúchatka. Ty koky, to akože celkom overkill, hej, to som nečakal. Nie ako overkill, ako to bol King Dead, čo vyšiel ten prepadák, ale ako vieš, ako to myslím, akože chápeš, ako vieš. Došiel čas, takže už som. Dobre. Tak čau, Tito. Maj sa. Kam ideš? Poď sem. Maj sa pekne. Poď sem, ja sa s tebou učím. Chcem vystiskať. Poď sem. Poď ku mne. Nejdem. Tak. Tito si na mňa sadnul a... Ono je, či ujeme tu teraz spolu. Nemôžem, Tito na mne sedí, doslova. Pomoc, Tito spadni. Počka na vajíčku. Pozri, ja som tu na dvoch kolesách. Počka, poď sem. Daj ho preč. A už ma zabil. Ne! Môžete menej nadávať, ja to budem musieť vymazávať potom, uvedomujete si to. On ma napchal. Však pri mne si už zvykol. Hej, to bude iba, že... Uf, myslím, že týmto by sme tak akurát mohli zakončiť toto video. Snažil som sa vyberať fakt také, čo najlepšie momenty som našiel, na ktoré som si spomenul a podobne. Možno som nejaké vynechal, to mi keď tak dajte vedieť v komentároch. Taktiež mi určite nezabudnite dať vedieť z tých momentov, ktoré tam boli, aký je váš najobľúbenejší. Samozrejme ako vždy platí, ak chcete viac podobných kompilácií aj počas roka alebo takto, tak určite nezabudnite video otvoriť lajkom. Keď tak mi dať vedieť dole v komentároch, prihlásiť sa na odber, zakliknúť zvonček a podobne, nech vám nič nové neunikne. Keď tak mi dať followy a proste chápeš takto na sociálnych sieťach, všetko máš v popise, hlavne Discord, tam bývam tak najaktívnejší. Potom asi na Instagrame. Takže tak, myslím, že ja som tu povedal asi všetko. Dúfam, že ste si video užili a... Čo som to chcel ešte? Ja už viem. Tak, a toto je konec videa. Hej, GG.